Ľudia si z pokolenia na pokolenie rozprávali príbeh narodenia Pána, príbeh o tom, ako sa začal plniť plán dejín spásy. My vám chceme dnes, možno trošku netradične, rozprávať, ako sa toto naše väčšie tajomstvo v dejinách ľudstva uskutočnilo. Započúvajte sa do radostnej zvesti tak, ako sa niesla nebom do narodenia Pána. Tak.
Thank you.
Thank you.
starší, to asi viac. Takže ja som teším, že ste takto krásne zahrali z najsmečkej pohnosti anielov, aj za tých, ktorí hrali Jelena Golova, aj hudobníkov a scenaristov a pozor a dávali pozor, aby nezručili ste kostol pri Jacvikoch. A všetkým, ktorí ste prišli aj dnes potešiť sa, aj vám tiež v mene svojom vám prinášť, čo sa praje, požehnané sviatky a všetko ostatné.